a vo štvrtok sa premietajú filmy z produkcie RK. Máme tu predstaviteľku RK, tak by som sa ich chcel najprv spýtať, čo to znamená to R. ERKO je hnutie kresťanských spoločenstiev detí. Je to organizácia, celoslovenská organizácia mimovládna, ktorá zastrešuje mladých ľudí, animátorov, ktorí pracujú s deťmi v spoločenstvách pravidelné stredká, skupinky, rôzne akcie, letné tábory a tak ďalej. Práve dnes sa premietajú filmy okrem iného aj o živote v Keni. Ako ste prišli vy ako organizácia R ku projektu, ktoré vlastne spomínajú život v Afrike? ERKO má k Afrike veľmi taký dôverný vzťah vďaka jednej veľkej akcii, ktorú vlastne robí pravidelne už 16 rokov. Je to dobrá novina. Je to celoslovenská akcia, kedy počas Vianoc koledníci, deti a ich animátori navštevujú rodiny, koledujú a popri tom teraz zbierajú peniaze na rôzne projekty v Afrike. ERKO zastrešuje viacero projektov v rôznych krajinách Afriky, okrem iného aj Keniu a v rámci Kene Slamy v Nairobi. Máme tu aj ľudí, ktorí sa zúčastnili projektu nie tým, že ho tvorili, ale respektíve tvorili, ale aj tým, že sa v tom projekte, v tom videu, v tom filme nachádzali a účinkovali. A tak sa opýtame práve jedného z nich, lebo ten projekt sa volá Dary zo slamov v Nairobi, že čo to tie slamy znamená. The slum, first of all, it's temporary residence. Slamy sú predovšetkým dočasné ubytovania. And it's the residence for the poor people who can't afford to live in a good environment. A bývajú v nich ľudia, ktorí sú chudobní a nemôžu si dovoliť nejaké lepšie ubytovanie. The houses are made of iron sheet, mabati. Domy sú vyrobené z plechu a z dreva, nie murované. And the size of the house is 10 meters by 10 meters. A veľkosť domu je asi 10 metrov štvorcových. People live in the houses mainly from 6, 7, even 8 to 10 numbers. V jednom takomto dome žije niekedy 6, 7 alebo aj 10 ľudí naraz. So the house is kind of very congested. Takže dom je veľmi stiesnený. They don't enjoy the good services of water and electricity. A v domoch takisto nie sú služby vody a elektriny. So they find their own means to kind of survive. Takže je to vlastne ubytovanie len na prežitie.